V nedeľu sme na ihrisku na Sokolovni spoznali hokejbalových majstrov Turca. O tento titul sa uchádzali, možno povedať, že dve turčianske hokejbalové legendy, Goldspart Martin a Santa Monica. Veľké finále odštartovalo už posledný aprílový víkend a jeho bilancia bola 1-1. Keďže sa hralo na tri víťazné zápasy, mohlo, ale aj nemuselo sa rozhodnúť túto nedeľu. Po sobote si však Goldspart jednoznačným víťazstvom naklonil misky váh na svoju stranu a teda otázka zniela, čo sa stane v nedeľu. Santa Monica vyrovná a sériu natiahne do ďalšej soboty, alebo to ukončí Goldspart a stane sa hokejbalovým majstrom Turca. Ešte v prvej tretine horúceho nedeľného finále to vyzeralo na tú druhú možnosť, keď Goldspart vyhrával 3-0. V úvode druhého dejstva však hokejbal ako z veľkej knihy predviedli hráči Santa Moniky, ktorí bleskovo nasekali za chrbát brankára Goldspartu 3 góly. Vtedy bolo jasné, že v tomto zápase sa ešte bude na čo pozerať. Tak toto bolo naozaj dačký zápas, lebo 3-0 viesť v rozhodujúcom zápase je fantastické a ako školácké chyby, keď sme vyšli z kabiny, čo sme boli namotivovaní poprvej, za minúta 56 je 3-3. To každému to položí, nie v tej hociakému to na svete, ale musím povedať, že naši chalani od brankára až po Dušana Labaša, ktorý nám vchodí fandiť, sme dali do toho jedno srdiečko a vyhralo srdiečko. No neopustili sme sa, povedali sme, že už nemáme čo strátiť, behneme do toho a ani sami sme to asi nečakali, ale mali sme v tom pokračovať a už potom nám to tam nechcelo padať. Tretie nás trikrát vylúčil, nejdem hovoriť, čo to bolo zbytočné, nezbytočné, ale v takomto zápase nám to zobralo už veľa síl a neostali nám nakoniec. Napínavé to teda bolo až do samotného konca, lebo rozhodne to neskončilo pri trojgólovej remíze. Krátko na to opäť zvýšili hráči Goldspartu a do konca druhej časti Santa Monica opäť vyrovnala. Do záverečného dejstva sa teda vstupovalo za nerozhodného stavu a vtedy sa naozaj len málo kto odvážil tipovať, ako to nakoniec skončí. Skutočne treba povedať, že hráči obidvoch mužstiev ponúkli fanúšikom kvalitnú hru, ktorá mala všetky znaky extraligových súbojov. Viac šťastia v tomto stretnutí mali nakoniec hráči Goldspartu, ktorí svoju cestu za vytúženým titulom zaknihovali víťazstvom 6-5. No a toto cenné víťazstvo venovali aj tomu, ktorý je, bol a vždy bude ich neoddeliteľnou súčasťou. Tak, bolo to veľmi náročné a v tomto teple je to neskutočné, ale dvakrát viac to chutí, keď to je proti Sante. Vždy sme takí rivali proti sebe, ale v dobrom. Vedeli sme, že to nebude jednoduché, takisto aj oni to nebolo jednoduché. Bola to vyrovná séria, no. Chýbalo nám trošku viacej šťastia a málo sme sa tlačili do brany a nevyužali sme tie šance, ktoré sme mali. Strašne sme sa na ten gól nadreli. Keby sme dávali góly, bolo by to asi iné. Ja som hráčov pochválil. Okula hodiaci hokejbal, malo to grády, malo to ten šmrc hokejbalový. Krásne góly, vynikajúce zápasy, stretli sa hokejisti s hokejbalistami, mali sme tu niekoľko majstrov sveta, aj extraligoví hokejbalisti, takže tie mužstva sa posilnili, ale posilnili sa tým dovoleným spôsobom. V finále musíte veriť od prvého zápasu. Je to finále a keď neveríte, nikdy nebudete úspešní. Aj keď sme mali silného supera, tak sme od prvej chvíli verili, ale dneska verili sme, aj keď sme išli prehrávať, alebo bolo 3-3, furt sme verili. Goldspart Martin! Poďme na to, Poďte, chlapci, poďte! Viac sa bilancii turčianskej hokejbalovej ligy, ktorá sa úspešne dočkala reštartu, aj keď už tomu mnohí neverili, reakciám víťazov aj porazených, ale aj ďalším pekným okamihom, ktoré boli súčasťou horúceho finále, budeme venovať zajtra v našej športovej relácii.